že čo tu si, vítajte pri ďalšom mojom dieli Bioshocku part 13. No a prajem zábavné pozeranie. Ešte k tomu niečo dodať chcem videu. Sa chcem vysrať poriadne. No a píšte do komentu, že akú chcete hru točiť, lebo sa nám blíži za chvíľu koniec. Áno, je to už za chvíľu, už to prichádza, ten pôrod fajnový. Ty čo, Jolana? Chcete mi povedať, že sme do piči skončili, akože. A potom ste akože zabili, no. Je mi to ľúto. A ty hajzel. To strieľa, života. Života, vidíš, keď si blázon. Díky, zobral som si náboje, Ivata. Lebo... Kurva, Ivata. Ivata, aby si mi zjedla, bimbiš. Strieľajte do neho, vy parchanti. Nenažraní. Svine. Ty tu čo chceš? Gumenú, ne? Anču. No. Alebo nejakého zvrhlíka. Pudlíka. Čakaj, si doplním nejaké náboje. Že fúl, aby ste mi vylízali, vy svine. A doplním si náboje, môžete ísť do piči. Môžete sa mi tak dobre vopchať do piči, akože. Môžete sa posrať, ale je mi to ľúto. Lebo ste svine. Oh shit. Ty svinia. Ty pokom tu strieľaš, ty svinia jedna. A ty svinia, dneska nám to ide zas. Dobre. Tak by som, dámy a páni, povedal. Ty tu čo strašíš, ty smiešný sob? No, smiešný sob sa nám prišiel ukázať. Hajzlák. A kde sú moji? Lízali ste, chlapci. Je takto? Tak. A ty hajzel. Do mňa. A ja si prejdem fajnovo, no. Je mi to ľúto. Vyjebaný stroj. Tu som, ty svinia. A ty svinia. Ty cigánska pečenka. Svinia, dostala si čo? Dá sa do toho šopu. Serete ma. Všetko tu zadlávili. Tieto sračky. Tu malé sračky. Trošku si to tu prehľadám. Sem. Ty tu čo majstruješ?
Divého koníka. Pozor! A nie. Pekne to zváraj, ty svinia domáca jedna. Pekne to dávaj dole, dávaj šunky dole. Wow, shit. Toto asi nebude. A dajte mi tu dajte mi tu gramblavú sviniu za $1 a ty hajzláčisko. Kurva, Ivata. To máš za to, že sa jebala dopredu, no. S tvojou Hanesovými šunkami sa nikto tu nezmestí. Kurva. Vy tu koho zabíjate, vy svine? Hello, bitch. Bitch. Sa deje akože zvrhlo. Kde sa deje, ak Iveta vrhlo. Zomrieš. Ako penzista. Ako pinzista. Vy to otvárajte, vy svine. Ty tu čo robíš? Teraz kadeľ, no povedzte mi to. No otvor to. No pekne, už prvý najebaný kár. Už prvý najebaný kár prišiel. Otvor to, ty geco. Na, ideme zipline. Shit man, zipline. Ideme ziplines. Už ziplines. Kráva bučí, kráva je smedná, kurva Ivata, to nese ty hovná stále. Taká svinia, dámy a páni, že konec. Chcem zastať, svine. Jebs, ty svine. Áno, som Spider-Man, ďakujem. Ty svine. Ty hajzel. Fuck me! Ivata, hoď ma. Ivata, hoď ma. No to ste chceli, aby som tu skákal jak orangután. Do piči. Lebo sami ste orangután. Wow.
Čo aj chlapci? A ty svinia. Kde si ty? Kde si ty vajco? Detko, radšej sa ohol, lebo ti smrdí z huby. Chceš sa aj oholiť, lebo máš všade chlpy. Bežačisko jedno. A ty hajzel, anielský. Dal som ti čo? Dal som ti do tela. Poď sem. Kde utekáš? Si destroy and join. Si motor, destroy it. Je mi to ľúto, ale musel som to spraviť. Čo tam kričíte, aké by išli divé psy po vás? Dead chat? The factory? Shit man? The factory? Iha. Nejaká továreň pre smradlavú piču. No. Ty hajzel! Sviňoš. Neobťažuj tú Jolanu. Táto ti nestojí. Radšej si kúp normálne gumené vajce. Zase výťah, zase. A toto je stále factory. Čo je, nudíš sa, Jolana? Také oči máš. Vypichnem ti ich kružidlom. Aj mi daj kružidlo za $1 bude. Dačo urodíme, dačo chytíme, dačo ovisnuté. Nakladajú tam súčiastky od konia. Toto je taká factory, že koniec. Normálne som sa tu posral. Vykuloval som sa tu.